ako zástupkyňa hostiteľa plesu v opere tu prítomným zástupcom nadácie Detského kardiocentra. Budem to trošku stupňovať, aby sa urobil také ľahké napätie. Ten, kto vie dobre a rýchlo počítať ako náš pán generálny riaditeľ, tak sa možno dostane k výsledku skôr, ako ho stihnem povedať. Výťažok zo samotného vstupného za 293 prítomných párov krát 500 eur je 146 500. Prípadne ma kontrolujte, ak mi niekde uchádzajú čísla, 146 500 eur. Táto suma je navýšená o dobrovoľné príspevky, ktoré boli v sume 49 432, 632, 432 a ďalších 3630 eur ako výťažok z dražby Červených šiat, ktoré boli odprezentované na Orange Fashion. Týmto patrí vďaka modným návrhárom, ktorí ich do dražby darovali a ľuďom, ktorí ich vydražili. Čiže tí, čo ste to chceli hádzať do kalkulačky, tak možno viete, že neuveriteľne znie to takmer až ako keby to bolo pripravené, ale verte, že naozaj nie je, pretože tá suma je neuveriteľne báčovská a je to 199 500 To je fantastické číslo. 199 562 eur. Ešte je to dvojka na konci. Presne viem, ako vznikol, keby niekto mal záujem. Čiže je v tomto momente pre mňa nesmierným potešením, že za obetu týchto ľudí a za statočnosť pacientov aj ich rodičov vám môžem dnes odovzdať symbolicky tento šek a suma, myslím si, ale teda samotné peniaze naozaj už niekde na ceste a teda pevne verím, že